Vítajte, moji priatelia, v chráme zakázaného oka. Ja, Sara, vám teraz poskytnem rady, aby som ochránila vašu zázračnú cestu. Tu, vo vašich dopravných zariadeniach, sú dôvtipné vrecká na bezpečné uloženie všetkých pozemských pokladov, keď sa cesta stane hrbolatou. Aby ste boli v bezpečí, sú tu špeciálne pásy pripevnené k sedadlám, jednoducho ho potiahnite sprava a vložte doľava takto. Videli ste vynikajúcnosť tohto vynálezu. Vaša terénna cesta je rýchla a turbulentná, prechádzate cez drsný a nerovný terén a potom sa náhle prudko otáčate a náhle klesáte. Uisťujem vás, že je to niečo, čo ste ešte nikdy nezažili. Teraz, priatelia, jedno posledné slovo rady. Keď vstúpite do komory osudu, nepozerajte sa do očí idolu. To by bolo nebezpečné, veľmi nebezpečné. Nuž, priatelia, váš okamih sa blíži. Už teraz závidím zázraky, ktoré vás čakajú, ak sa vyhnete očiam Mary.